V dnešnom podcaste sa budem rozprávať s majiteľkou najdlhšie fungujúcej franšízy v spoločnosti Gepard Finance, Ildiko Gerichovou, o tom, ako sa vysporiadať s hypotékou po rozvode. Ahoj Ildy. Ahoj Boris. A dnes sa budeme rozprávať o tom, ako vysporiadať hypotéku po rozvode. Aj keď teda rozvodovosť v posledných rokoch klesla, stále je dosť párov, ktoré sa rozvádzajú. Aké najčastejšie otázky ti kladú takíto ľudia, ktorí sa rozvádzajú? Ľudia sa zamýšľajú nad tým, ako sa vysporiadať s tou hypotékou, ktorú majú na spoločné nehnuteľnosti. Lebo najčastejšie tie páry majú tú spoločnú nehnuteľnosť, ktorú nadobudli počas manželstva. To znamená, že a takisto ako je spoločná tá nehnuteľnosť, tak je spoločná aj tá hypotéka. Ja z dlhých rokov praxe tvrdím, že je jednoduchšie sa rozísť a rozviesť, ako rozdeliť tú hypotéku. Má to pár takých zásadných krokov, ale čo je dôležité je, aby do rozvodu tí klienti ďalej splácali korektne hypotéku. Ale keby to nerobili, tak môžu mať potom problém v budúcnosti. Áno, presne tak. Keby to nerobili, banku nezaujímajú ich problémy, sľúbili a podpísali, že budú načas splácať úver a tým pádom tie splatky musia prísť na čas. Na tú nehnuteľnosť má banka záložné právo. To znamená, že ak by nesplácali, tak môže vzniknúť problém nielen v úverovom registri, ale môžu o tú nehnuteľnosť prísť. Takže základom je dohoda. A dohodnúť sa na tom aj, kto bude splácať koľko? Áno, dohodnúť sa, kto bude splácať koľko, ale hlavne dohodnúť sa, kto bude splácať. Lebo môžu nastať takéto prípady. Ten pár sa dohodne, a sme rozumní ľudia, aj keď to bolí, určite veľmi, je to veľký stres. A ak s tým majú problém, na to majú práve nás, hypotekárnych špecialistov. Máme tie prípady, poznáme postupy, takže my tie formálne veci vieme pripraviť a budeme týmto sprevádzať do tej banky. Dôležité je dohodnúť sa teda ako ďalej. Či tú hypotéku bude niekto splácať, lebo ju môže splácať nikto. To znamená, že predajú tú nehnuteľnosť a tým pádom, tým predajom aj predčasne ten úver splatia. A kedy vedia toto klienti začať riešiť? To je veľmi dobrá otázka. Väčšinou toto klienti najčastejšie prichádzajú po rozvode. Ale bolo by dobre, keby prišli, a ideálne prípady boli, keď prišli predtým sa poradiť, aké kroky treba spraviť. Pretože treba o tom informovať banku. A keď bude už rozvod ukončený, bude právoplatné rozhodnutie, tak treba požiadať banku o zmenu zmluvných podmienok a banke teda dať informáciu, kto ten úver bude splácať. Ale táto žiadosť nie je formálna. Banka, ak sa rozhodne jeden z tých manželov, budúcich ex-manželov, ak sa rozhodne si tú nehnuteľnosť ponechať si úver, tak banka rozhodne o tom, či mu vychádza tá bonita. To znamená, že bude posudzovaný, ako keby si bral nový úver. Takže treba do banky žiadosť a banka tú žiadosť posúdi. A môže sa stať, nestáva sa to často, ale môže sa stať, že nemusí toho rozvedeného druhého partnera z toho úveru vypustiť. Potom zase prichádzajú ďalšie kroky na riešenie. Ideálne v rámci toho mať aj uzavretú nejakú dohodu o tom, ako sa vysporiadajú? Do 3 rokov by tí manželia mali uzavrieť dohodu o vysporiadaní BSM, čiže bezpodielového spoluvlastníctva manželov. Súčasťou tej dohody bude aj to riešenie tej nehnuteľnosti, ak ju vlastnia spolu, na ktorej je hypotéka, ktorú teda, ak mali počas manželstva, tiež vlastnia spolu. A táto dohoda bude potom pre banku základom na to, aby pripravila podklady. Tá dohoda o vysporiadaní BSM bude tzv. Titul nadobudnutia tej druhej časti nehnuteľnosti, ak sa teda dohodnú, že jednému z nich ostáva. Takže ideálne mať dohodu o vysporiadaní podielového alebo bezpodielového spoluvlastníctva. Okrem toho ešte aké podklady sa najčastejšie banke poskytujú? Záleží od toho, v akom čase sa to deje. Ako dlho po nadobudnutí tej nehnuteľnosti. Ako dlho po začiatku splácania toho úveru. Ale vrátim sa na začiatok. Čiže
budúci ex-manželia dajú banke žiadosť o zmenu zmluvných podmienok. Ak sa dohodli, že jeden z nich tú nehnuteľnosť bude ďalej splácať, čiže si ju ponechá, tak dajú banke tú dohodu o vysporiadaní BSM a musí tento budúci samostatný dlžník musí splniť podmienky banky, musí mať bonitu na to, aby ten zostatok toho úveru dokázal splácať sám. Ak by to nedokázal, tak musí si nájsť spoludlžníka. Ak by ani toto neprichádzalo do úvahy, tak potom prichádza do úvahy predaj tej nehnuteľnosti. Postup je taký, že navštívia banku, dajú žiadosť o zmenu zmluvných podmienok, kde zadefinujú presne, čo chcú a banka ich už bude potom sprevádzať týmto procesom, ten bankový pracovník. Ak je nehnuteľnosť už staršia, tak nový znalecký posudok, alebo určí banka zo svojho systému aktuálnu hodnotu, preverí sa schopnosť splácať ten záväzok toho klienta, ktorý zostane v tom úvere. A keď toto celé by nevyšlo, tak stále je možnosť predať tú nehnuteľnosť. A môžu ju predať sami. A na to, aby ju predávali sami, potrebujú, a opäť sa k tomu vrátim, korektne splácať svoje záväzky a splátky do toho rozvodu. Aký je rozdiel, ak sa vyporiadáva bezpodielové spoluvlastníctvo manželov a klasické podielové spoluvlastníctvo partnerov? To BSM, bezpodielové spoluvlastníctvo manželov, znamená, že manželia vlastnia všetko v tzv. Jednej jednine. A to znamená hlavne pre tento prípad, že musia konať spolu. Ak partneri, ktorí nie sú manželia, a vlastne nehnuteľnosť každý v jednej polovici, alebo v nejakej časti, to je jedno, ale povedzme, že v každý v jednej polovici, tak to je podielové vysporiadanie a tam sa môže stať kľudne, že ten budúci ex-partner môže ten svoj podiel predať aj sám. Takže zásada je, tí manželia, budúci ex-manželia, musia konať spolu. Preto stále hovorím, že napriek všetkým tým bolestiam a tým stresom okolo je základom tá dohoda. Je to v prospech obidvoch aj pre ich budúce fungovanie. Máš ty nejakú zaujímavú skúsenosť, nejaký prípad, ktorý si riešila v tejto oblasti? V tomto čase sme riešili jeden prípad, tých skúseností je viac, ale zaujal ma nedávny prípad, veľmi pragmatický pár to bol, veľmi korektne sa dohodli, napriek tomu, že mali spolu deti, dohodli sa teda na rozchode a oni mali, respektíve majú hypotéku zafixovanú na dlhé obdobie ešte za vynikajúcu sadzbu 0,99 na 10 rokov. A boli im ľúto túto hypotéku splatiť, ale nehnuteľnosť chceli predať. Tak našli riešenie, že preniesli ťarchu z tejto nehnuteľnosti, ktorá im spolu patrila, na inú nehnuteľnosť, rodinnú hypotéku ďalej splácajú, ešte kým sú tie peniaze pre nich lacné a túto nehnuteľnosť predajú. Nielen tá myšlienka je zaujímavá, ale veľmi inšpirujúci bol ten ich prístup k riešeniu tejto situácie. Ak sme teda mohli zrekapitulovať, aké možnosti majú takéto páry, ktoré sa rozchádzajú alebo rozvádzajú, aké by to boli možnosti? Takže malá rekapitulácia hovorí, treba sa dohodnúť. Treba sa dohodnúť a rozhodnúť sa, či sa nehnuteľnosť predá, či si ju teda ponechá niektorý z tých partnerov, potom sa treba dohodnúť na tej hypotéke a keď sa dohodnú tak, že si ju ponechá jeden z partnerov, tak potom treba navštíviť banku a dať banke toto na vedomie, keď už je teda rozvod a právoplatné rozhodnutie o tom vysporiadaní aj toho bezpodielového spoluvlastníctva manželov. To riešenie teda je ďalej potom v banke žiadosť o zmenu zmluvných podmienok, tá je spoplatnená, na to musíme dať pozor, že s týmto úkonom idú aj ďalšie náklady. Takže žiadosť o zmenu zmluvných podmienok, znova prehodnocovanie bonity toho, kto ostáva v tom úvere, žiadosť o vypustenie toho spoludlžníka, keby to nešlo, môže sa to riešiť aj žiadosťou o novú hypotéku, ale v banke vieme mu my preveriť, vieme preveriť u nás, že čo môžu očakávať a vieme im preveriť, čo majú spraviť. Ďakujem aj za zhrnutie možností. Za mňa úplne ideálne, aby ťa klienti kontaktovali, ak takéto niečo riešia. Vieš im určite dobre poradiť.
Pod videom necháme tvoje kontaktné údaje. Ja ti ďakujem za rozhovor a prajem ti veľa spokojných klientov. Ďakujem aj za rozhovor.